Uznanie nezávislosti Republiky Južné Osecko bolo dôležitým krokom k vytvoreniu a rozvoju nášho štátu. Deň čo deň, rok čo rok budujeme štát, vytvárame ekonomiku, posilňujeme a rozvíjame inštitúcie vlády a občianskej spoločnosti. Dnes je Južné Osecko otvorené novým nápadom a odvážnym rozhodnutiam. Poznáme a pamätáme si všetky podstatné aspekty historických dôkazov o ceste slobody a nezávislosti. Sme ľudia, ktorí si zachovali originalitu veľkej kultúry a neoceniteľné duchovné tradície. Štát Alania. Zdá sa, že hlavný kaukazský hrebeň s mohutným chrbtom chráni tieto regióny pred zradnými severnými vetrami. Príroda sa tu vyhrieva v lúčoch vášnivého južného slnka a úžasné horské krajiny sú ako pozadie pre farebný historický film. Široká tiesňava nedotknutá civilizáciou. Lákajúci búrlivými prúdmi rieky a očarujúcim plátnom kryštáľovej hladiny jazera. Ale ani skúsený cestovateľ nebude môcť zostať ľahostajný a nespadnúť pod moc silnej energie týchto miest. Južné Osecko nie je len pôsobivými prírodnými lokalitami, ale aj unikátnymi historickými pamiatkami. Len 2 hodiny cesty a transkaukazská magistrála vás zavedie zo Severného Osecka do Južného Osecka. Ale pokročilí turisti, ktorí uprednostňujú úplné ponorenie sa do regiónu, si budú môcť vytvoriť trasu aspoň na týždeň, pretože koncentrácia prírodných kultúrnych pamiatok na malom území je jednoducho neuveriteľná. V najvyššej hornatej oblasti Južného Osecka sa nachádza tajomné jazero Erco. Je to ako keby bol naliatý do pohára malebnej rokliny, ale nad jazerom visí opar mystického tajomstva, ktorý sa po mnoho storočí rozprestiera medzi voňavými kvetmi a horskou krajinou. Erco, jazero duchov. Raz za 5 alebo 6 rokov všetká voda zmizne bez stopy, ako keby niekto vyťahol zástrčku z kúpeľne. Tento úžasný jav nezávisí od ročného obdobia. Jazero v zime často mizlo a zostala po ňom len hrubá vrstva ľadu. Nádrž môže byť prázdna niekoľko dní, týždňov a dokonca mesiacov, potom sa miska jazera opäť naplní až po okraj vodou, ktorá sa odniekiaľ vracia, a to sa deje tisíce rokov. Staroveká legenda hovorí o zlom vlastníkovi pôdy, ktorý žil v týchto končinách. Miestni obyvatelia boli unavení z jeho krutosti a chamtivosti. Ľudia utopili vlastníkov pôdy v chladných vodách Erco. No boháč sa neupokojil ani po smrti. Jeho nenásytný duch sa prebúdza a vypije všetku vodu z jazera, no len čo sa statkár upokojí a zaspí, voda sa vráti. Malebná roklina Kudár je známa nielen tajomným jazerom Erco, ale aj ďalším nemenej tajomným miestom. Slávny kríž Morek je považovaný za jeden z najmystických artefaktov na území Južného Osecka. Inštalovaný uprostred zeleného údolia obklopeného horskými štítmi pri obci Kobyt, už dlho priťahuje pozornosť nielen miestnych obyvateľov, vedcov a turistov, ale aj čiernych kopáčov. Existuje legenda, že neďaleko kríža Morek bol v stredoveku kláštor. Pri ďalšom nájazde z nepriateľených kmeňov bol kláštor zničený. Panovníkom sa však podarilo pochovať kostolné zlato pod krížom. Inšpirovaní touto legendou, hľadači pokladov kríž vykopali, samozrejme, že sa nenašlo, ale potom sa kríž naklonil na stranu. Kríž Morek, rovnako ako pred tisíckami rokov, víta horské východy slnka a odvádza úžasné miestne západy slnka, žehná a chráni vzácnych cestujúcich. Ortodoxný kláštor Týra sa nachádza neďaleko Čínvalu pri obci Monastr. Tento pôsobivý architektonický komplex je na poli vytesaný z kameňa. Verí sa, že prví mnísi sa tu usadili v jaskinných celách už v 6. storočí, čím vytvorili akýsi jaskinný chrám, odtiaľ názov Strelnica. V
preklade skala. Od roku 2010 už nie je funkčným kláštorom. Kláštor bol postavený na nezvyčajnom mieste na malom výbežku strmého úbočia. Severná fasáda starobilého kláštora takmer prilieha k hore a na južnej strane klesá kamenné murivo. Hovorí sa, že kláštor bol kedysi obohnaný múrom s vežami, ktoré sa dodnes nezachovali. Celý komplex pozostáva z chrámu, cely a krásnej zvonice. Steny kláštorných budov sú zdobené bohatou kamennou rezbou. Vnútro chrámu je vymaľované nádhernými freskami, aké nemajú v Južnom Osecku obdoby. Vznikli v 19. storočí, no až dodnes sú prekvapivo dobre zachované. Tváre Matky Božej s Ježiškom na kolenách, archanielov Mikela a Gabriela, ako by hľadeli cez stáročia zo starobilých klenieb chrámu. Najčistejšia pokojná jazerná voda, oramovaná smaragdovými lesnými brehmi. Perlou Južného Osecka je jazero Kos. Jazero sa nachádza 5 km od obce Kvajsa v nadmorskej výške 2985 metrov. Nádrž vznikla v dôsledku silného zemetrasenia. Zničené skaly a zemina zablokovali roklinu. Rieka Kedakomadon vytvorila horské jazero. K tomuto rozprávkovému miestu sa viaže krásna legenda o jedinej dcére podmorského kráľa Donbetira, Zarine. Škaredý syn draka Kafkundar Kunahor sa do krásky zamiloval a nedal na ňu dopustiť. Zo strachu pred drvivým hnevom draka bol Donbetr nútený oženiť sa so svojou dcérou. Pred svadbou požiadala Zarina o možnosť naposledy obísť Donbetrovo kráľovstvo a rozhodla sa, že sa pred netvorom ukrie. Po prekročení tisícok riek a morí sa nikdy nedokázala skryť pred hrozným drakom. Nakoniec Zarina skončila v rokline Kudara, no aj tu ju našiel Kunakhor. Keď sa priblížil k rieke, kde sa Zarina ukryla, zrútila sa obrovská skala, za ktorou bol Kunakhor navždy pochovaný. Skala zatarasila rieku a na tomto mieste vzniklo nádherné jazero, v ktorom dodnes žije krásna dcéra Donbetra. 15 kilometrov od hlavného mesta Južného Osecka sa nachádza dedinka Ikorta a zda najvýraznejším miestom je tu kostol Presvätej Bohorodičky. Je ťažké uveriť, ale táto majestátna stavba existuje už mnoho storočí. Kostol postavili Ksani Eristavisi, ktorí vlastnili tieto pozemky v 12. storočí. Eristavi boli pôvodom Osecko-Sidomonci, ktorí sa usadili na území Južného Osecka v rokline Ksani, kde dostali titul kniežat. Na svojich pozemkoch postavili najkrajší chrám v Južnom Osecku. Podľa legendy ho Eristavi premenili na nedobytný hrad okolo kostola, postavili pevnostný múr s pravouhlými vežami, no dodnes sa zachoval iba chrám. Kostol Ikort je považovaný za jeden z najstarších kupolových kostolov a pochádza z 13. storočia. Vnútorné klenby ohromujú expresívnou maľbou. V neskorom stredoveku bol v Ikorte založený kláštor, ktorý pôsobil až do začiatku 19. storočia, no dodnes si toto miesto zachováva svoju neobyčajnú atmosféru duchovná. Pre mnohých sa Južné Osecko javí ako neprebádaná vzdialená krajina. V skutočnosti má republika napriek svojej malej rozlohe silný turistický potenciál, vrchoviny so sivými čiapočkami kryštáľových ľadovcov, ihličnaté lesy, svetlé rozlohy alpských lúk a viac ako 1000 unikátnych pamiatky histórie oseckého ľudu, zahalené tajomstvom a legendami. Štát Alania je otvorený pre cestovný ruch a čaká na svojich cestovateľov.